Sa vyzúť, Hani? Netreba však. No to keby som sa mala vyzúť aj 100-krát denne by som sa však idem. Beriem si teraz 30 €, ako vidíš. Dávam si ti takto elektrika z Porožiro. Hej, tu budeš mať potvrdenku. Podpíš mi. Čiže máme napočítané. Ja ti poviem pravdu, s toľkou hotovosťou, ja sa bojím, že ma niekto dade obuškom. Vieš, doba je zlá, ľudia sú všelijakí. Vraví minulé tiež, chyťte si toho psárem, Zoro! Nič nepočujem, no aj ti ma sekol do zadnice, no. 2 týždne som ležala. Čo my poštári máme, vieš, čo to je, není možné, nikto s nami necíti. Idem ti ešte povedať, počúvaj ma, Pidlicová z Hora, pani z úradu, veď vieš, čo je vedúca. Ty, vieš čo, prišla ti jej čosi normálne také, ukážem ti, ako je. Vrem, ako šalátová uhorka v čiernej folii. Vrem, a to čo je? Vieš, takto s tým zahýbem, normálne sa to takto kývalo. Vrem, a to čo je? Kto ide posielať šalátovku z Nitu, vieš ako? Nepýtaj sa, čo tam mala. V čiernej folii, ale takéto. Hanka, uznaj si takéto. A veľká slušná pani z úradu. No. Toto ja nosím po schránkach, chápeš? Ani mi to nešlo napchať, vieš, čo to bolo, vieš čo je, lebo nebola doma. Vrem, a čo je to nechám vyložené takto hore na schránkach? No. Vieš čo, mladé ti machrujú tam s krokmi, s krokomermi. Ja ani neviem, ako ja mám v nohách večer. Hanka, počúvaj, 40 000 krokov. Čo ja sa tak nachodím každý pracovný deň. A tu som, a tu robím. Ja môžem žrať aj spod seba. Čo zožerem, to zožerem, ja nepriberiem. Lebo ja chodím, ja cvičím, rozumieš? Ja behám ako táto.